Niečo natáčam jej. Ahoj, moje meno je Samo. A mám nový kanál, mám mobil a tablet a na tablete, na mobile sa mi nechce označiť bratov kanál, síce keď ani ho tak neviem, ale viem, že tam neviem čo, ja to nepoviem, ale na heslo neprídete. Nemal je 4621, toto meška centrum.sk. No tak, a rozhodol som sa, že natočím pre vás videjko zo zrkadla zvuk. Takto nejako vyzerá debilko, ktorý sa hraje s očami. Oh my god, ja mám oči náspok sveta. Alebo super, na čo mám načívka. No takto si ju dám, takto sa vo zrkadle vidím. Sa v zrkadle vidím tam. Tam v zrkadle musím natiahnuť ruku, čo neviem. No nič, mám nový kanál, mám 2 kanály, bratov a vlastný môj, dúfam, že Adam mi na ňa nebude chodiť. Mám tu hociaké videjka, proste, nie hociaké, 2 videjka zatím, toto je druhé, kamže bol jednotka, toto je 2. No a snažím sa urobiť tých videí čo najviac. V týmto mojim kanále som mal, už som sa videl normálne v týmto. Tak ja sa teraz pokúsim urobiť čo najviac videí a budú kustík, dlhé. A samozrejme som zabudol povedať, že ideme sa kúknúť na komp. Ale môj kanál nikto nenájde, iba keď ja vám poviem. Možno takto, hej, ale kým ja vám nepoviem. Oj, ty Boha. Takže asi si pôjdeme dať. Tak ja to zatím strihnem a zatím čau.